videu vám ukážem, ako sa robí rybí cop. Niektorí to volajú aj rybia kosť, alebo som počula ešte aj názov rybí chvost. A tu je nejaká kompenzácia za posledné video, ktoré ste viaceré z vás nepochopili, pretože samozrejme to nebolo vidno. A tak by som vám prv na úvod chcela povedať niečo k tomu minulému času a potom začať s tým rybím chvostom, copom, rybou kosťou, ako len chcete. Išlo len o to zdvíhať jednotlivé pramene úplne ako len chcete hore a vlastne sponkami ich prichytávať dozadu na hlavu v nejakom takom tom messy štýle, aby to bolo neuhladené, a potom poslednými dvomi prameňmi z dola to obtočiť a spraviť z toho ako keby taký drdol. Takže to bolo celé. Žiaľ, mrzí ma to, že to nebolo vidno, ale na druhej strane som už dlho neurobila video a pomyslela som si, že možno by ste z toho pochopili, no nie všetci, a je to moja vina, to beriem. Dnes som si pripravila cop, ktorý nebudem robiť zo zadu, takže sa budem pekne vidieť tam ďaleko v zrkadielku, či mám vidno na displeji, a snáď tomu porozumiete. Je to veľmi známy cop, veľmi jednoduchý cop, ale nie všetci ho vedia, pretože si myslia, že nie je jednoduchý, pretože vyzerá veľmi náročne. Asi rovno začnem. Treba vám rozdeliť vlasy na dve časti. Budem si ho robiť do boku, alebo na bok. Aj vy by ste si ho mali na začiatku, ak ste ho ešte nikdy nerobili, robiť na bok. Pozerať sa napríklad do zrkadla a potom už viete všelak experimentovať, napríklad si ho viete spraviť pekne dozadu, alebo ho viete robiť ako postupný francúzsky cop, úplne zhora až dole. Samozrejme všetko závisí od praxe a od toho, aké ste šikovné. Ešte samozrejme od dĺžky vlasov, ako máte zostrihané. Ja mám také stredne dlhé vlasy a s nimi sa to dá bez problémov spraviť. Nie je problém aj na postupne zostrihané vlasy, stačí vyskúšať. Vlasy si teraz rozdelím na dve rovnaké časti. Práve rozmýšľam, že či to budem takto deliť, alebo si rozdelím blond a tie hnedé. No. Dajme tomu, že takto. A postup je úplne jednoduchý. Nech to pekne ukáže. Teraz, nazvime to prameň A, prameň B, nech sa tu nezamotám. Z prameňa A vezmeme jeden malý prameň, je na vás, aký bude hrubý, ale odporúčam, aby všetky tie pramene mali približne rovnakú veľkosť, aby ten cop potom vyzeral pekne. Čím sú tie pramienky menšie, riedšie, tým ten cop potom bude vyzerať taký zložitejší. Čím sú tie pramene väčšie, tým bude vyzerať taký menej zložitý. Len potom ide o to, že keď máte riedke pramene, tak ten cop trvá spraviť dlhšie. Takže to je jediná nevýhoda, hovorím, experimentujte, vyskúšajte, ako sa vám bude páčiť. Takže ja som si vybrala asi takúto veľkosť toho prameňa a z prameňa veľkého A tento zozadu malý prameň dám dopredu do prameňa B. To je celé. Teraz z prameňa B urobím to isté, že vezmem jeden menší, hovorím približne také isté veľkosti, a dám ho zo zadu a dám ho dopredu do prameňa. Počkajte. Druhého. No. A stratila som vlasy. Takže ešte raz. Neviem to takto pomaly. A ja sa učím. Čiže zo zadu, ja si to takto vezmem len prstom. To vezmem dopredu. A teraz stadial zo zadu ten menší prameň. Dopredu. Tak, a do druhej strany. Čiže stále z jedného. A tieto vlasy, ktoré sa vlastne primiestňujú, sa dávajú dopredu. Čiže zozadu sa berie a nechá sa to vpredu. Ono určite je aj viac metód, niektorí si to berú inak tie vlasky, ale ja takto, že zozadu, hej, teraz z toho spodného prameňa beriem a dám to dopredu do druhého prameňa. No tak to jednoducho, len asi beriem veľké tie pramene. A tak to jednoducho vlastne postupujete a vyjde vám zrazu taký ten rybí chvost. Ako sa tomu nadáva? Takže myslím, že to zrýchlim a potom sa vám ozvem. Thank you.
tým, že nechce robiť francúzsky celé úplne dole, alebo ja väčšinou už zakončujem tak, že si rozdielim pramení na tri, a potom môžem veľmi jednoduchý zaplatanico. Tak, najlepšie je si vzať nejakú priesvitnú jemnú malinkú gumku na vlasov a úplne fakt ten koniec zapiesť až dole a potom úplne dole dať túto gumičku. Ja som mala zároveňku veľkú. Môžem ešte ukázať zblízka. Tak, do gumičky, ale mne to vlastne drží. Mne to drží teraz aj tak. Takže to je nejaký rybý chvost, ešte môžete potom experimentovať a napríklad si tie vlasy ďalej povyberať von, aby to nevyzeralo ako fakt ako kosť, také tenučké, ale aby ten cop pôsobil tak objemnejšie. A potom sa napríklad s tým rybým chvostom dajú robiť všetky zaujímavé veci, že si z toho spravíte drdol, takže si ho nejak takto pekne obtočíte. A on má veľmi zaujímavú štruktúru, takže to pôsobí zaujímavé. Takže tak si ho trošku prostváram, už zväčšil objem a teraz sa zagumičkuje. Dúfam, že ste tomuto návodu porozumeli, naozaj sa vás predávim za to predošlo video, vidíme sa najbližšie a určite mi dajte vedieť, aké video chcete najbližšie. Najbližšie.